Ne, išlo to preto, že som tady hral lepšie ako ja, ale napriek tomu som veľmi rád, že som bol na tom turnaji a že som dokázal hrať so mnohou vlastne po 4 mesiacoch vyhrať nejaké zápasy, takže účel to splnilo a ja som šťastný, že to tak dopadlo, ako to dopadlo. Takže noha je v poriadku? No, ako není úplne v poriadku, ale ako je to na dobrej ceste a samozrejme, že nevylečí sa to hneď zo dňa na deň, ale to treba proste dlhšiu dobu, ale je to na správnej ceste. Zápas ako taký bol veľmi kvalitný, minimálne z pohľadu nezaujatých divákov. No takí to neboli, ale každopádne dobrý zápas. Teší aspoň to? No, dobrý zápas, ťažké podmienky trošku, fúkalo, ale ako to je jedno. Každému obidva sme mali také isté podmienky, takže napriek tomu som rád a vôbec mi nevadí, že som prehral. Podstatné bolo, že som to odohral bez bolesti. Čo teraz ďalej, ako to bude vyzerať? Aké turnaje máš v pláne? No tak teraz idem na Wimbledon a potom idem na aspirantúru.